predchádzajúcej časti som hovoril, ako bol uzdravený malomocný a Ježiš ho poslal ukázať sa kňazom im na svedectvo. A potom je tá vedička. Ježiš sa utiahol, aby sa modlil. A môžeme sa domýšľať, za čo sa modlil. Je pravdepodobné, že sa modlil za to, ako budú reagovať vodcovia v Jeruzaleme na tento zjavný zázrak od Mesiáša. Aká udalosť sa diala po uzdravení malomocného? Máme to napísané na 3 miestach a Marek píše, že sa to dialo v Kafarnaume a Lukáš to popisuje podrobnejšie. Čo sa stalo? Zišli sa vodcovia, zákonníci a farizei z celej krajiny, z galilejských a júdskych miest a dedín, ale aj z Jeruzalema. Prišli tam, kde Ježiš učil. A je tam napísané, že moc Pánova bola s ním, aby ich uzdravoval. A oni tam sedeli a pozorovali, pretože keď videli, že bol uzdravený malomocný, tak mali predpísané, že podobné mesiánske hnutie je treba pozorovať. A na to mali 2 spôsoby. Prvý bol prísť za ním a sledovať, čo robí ten údajný Mesiáš a jeho stúpenci. Druhý spôsob neskôr mal byť, že sa majú klásť otázky, vypytovať sa, porovnávať. V tejto chvíli išlo o to prvé. Mohli iba pozerať. Ježiš to vedel. A vo chvíli, keď vyučoval, tak prišli 4 priatelia so svojím ochrnutým kamarátom. A pretože ich bolo tak veľa, píše sa, že to bolo plný dom, tak prebúrali strechu a spustili chorého, ochrnutého priateľa pred Ježiša. V tejto chvíli Ježiš rozumel, čo má spraviť. A urobil inú vec. Neuzdravil ho hneď. Najprv povedal, odpúšťajú sa ti hriechy. Prečo? V tej chvíli oni, sediac tam a museli rozvažovať, si začali v mysli hovoriť. Rúha sa. Čo to hovorí? Iba Boh môže odpúšťať hriechy. Ale je tam presne napísané, že Ježiš rozumel, nad čím rozmýšľajú. A tak im to rovno povedal. No povedzte, čo je ľahšie? Povedať, odpúšťajú sa ti hriechy, alebo mu povedať, vstaň, vezmi si lôžko a choď. Ten človek bol ochrnutý. Dávno nechodil, možno ani nikdy nechodil. Na mieste ho uzdraviť by bol obrovský zázrak. Ale čo je teda ľahšie? Povedať, že odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať, vstaň, buď zdravý a choď. O mnoho ľahšie je povedať, odpúšťajú sa ti hriechy, lebo to nikto nevie skontrolovať. Ale o mnoho ťažšie je preukázať na mieste, že ten človek je uzdravený Božou mocou. A tak Ježiš povedal, choď, vstaň, buď zdravý. Zober si lôžko a choď. A on vstal, chodil a v tej chvíli Ježiš preukázal, že má túto obrovskú moc. A tak odpovedal na ich otázky, že má moc odpustiť hriechy. Ale v tej chvíli sa jedná o vážnu vec. Je to bohorúhač, alebo je to Mesiáš? Ale Ježiš preukázal, že to, čo povedal, tak jednoduché, preukázal mocou uzdraviť ochrnutého. A potom nastala druhá fáza sledovania Ježiša. A odteraz chodili za Ježišom všade vo veľkých húfoch, zákonníci farizei a vypytovali sa, už nemlčali, hádali sa, dôvodili, skúmali. To bolo to, čo sa začalo s Ježišom diať v procese zistenia, či je to Mesiáš.